A teď už jdeme na nový film, který vstupuje zítra do kin, jmenuje se Duchoň a více nám k tomu řekne režisér tohoto snímku Petr Bebiak, je tu i herec a představitel titulní role Vladislav Plevčík a v neposlední řadě herec Adrian Jastraban. Pánové, krásné ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Hezké ráno. Petře, co byl prvotní impuls natočit film o Karlovi Duchoňovi? Sú dve veci. Je prvá vec, že potom on zomrel v 85. a nadlho sa stratil. A pred 10 rokmi na Slovensku zavial obrovský ošial duchománie. Vznikli o ňom 3 divadelné predstavenie, napísali sa knihy a všade, kde sa dá, tak aj v reklamách, všade počujete jeho piesne. Jak se tohle stane? Že jako z ničeho nic se to takhle jako vrátí, obnoví? Je to, jedna možnosť je tým, že vznikali nejaké cover verzie jeho pesničiek, ale je to, že vlastne moja generácia to zobrala ako taký spomienkový optimizmus a tá mladá generácia, ktorá nie je nejak spojená s tou dobou, kedy on spieval, tak asi obdivovali jeho hlas alebo brali to ako nejakú takú recesiu alebo revoltu, aj ten jeho celý život, pretože zomrel v 35 rokoch. A vy jste teda tohleto zaznamenali a řekli jste si, teď je ta správná doba udělat o tom scénář, natočit o tom film? Ale sme rozmýšľali, ako to uchopiť, ako to urobiť. A to nám ako základ poslúžilo divadelné predstavenie v Slovenskom komornom divadle v Martine, kde sa nám páčil práve taký ten videoklipovitý spôsob, ako rozprávajú jeho život. Zároveň to přesně jako není tak, že máme scénář v divadelní hře, tak to 1:1 překlopíme do filmu, ne? Nie, je to úplne iné. Nedá sa to preklopiť, pretože tam napríklad v predstavení je postavené na tom, že herec, hlavná postava je na bežiacom páse v strede javiska a vlastne nastúpi tam a 2 hodiny v kuse kráča a spieva a hrá pesničky Duchoňa. A to by v tom filme vyzeralo divne. No, ty proměny v ty lidi byly úplně neskuteční. Teď jsme viděli jednak Vlada, ale i třeba Vojtu Kotka. Ten casting probíhal jak? Věděli jste od začátku, kdo co bude hrát, nebo to byl dlouhý proces, než jste našli typově ty nejlepší? Nebol to vôbec žiadny dlhý proces, lebo poprvé hľadali sme hercov, ktorí sú dobrí, kvalitní, s ktorými veľmi rád pracujem. A druhá vec je, že sme hľadali aj istú podobu, aby vlastne nemuseli sa na 100% podobať na tých predstaviteľov, ktorých mali hrať, ale musela tam istá fyzická podoba byť, aby aj divák v tom kine to prijal, túto hru našu. My tu máme i trailer, aby jsme vás nezvali jenom slovy, tak pojďme se podívat na to, co nás čeká ve filmu Duchoň. Mirko, ahoj. Karči, čau. Ahojte. Súdruh režisér, už je tu pán Duchoň. Tento poznáš. Ja som Karči. Ja by som ťa, dievča, ľúbil, keby si sa trošku smiala. Má stále... Dobre spievaš, nechceš hrať s nami? Ako sa voláte? The Ice Boys. Čo? Na čo škola? Tam končím. Karol, o hodinu nahrávame v rozhlase. Ale ja som štúdiu ešte nikdy nenahrával. Všetko je raz prvýkrát. Pojďme. Japan, beautiful country. You have a better voice than Tom Jones. George Harrison, Beatles. I love Cuba. A zlatú bratislavskú líru získala Karol Duchoň a pesnička Zem pamätá. Zem pamätá, Karči, gratulujem. to dal mu nádej, aby mohlo V rásť. socialistickej spoločnosti má umelec iba 2 možnosti. Neprovokovať, spievať doma, aj v zahraničí, dostávať ceny. Alebo provokovať a potom nespievať. Smiech, zažne ti líčka, smiech. Toto je moja pani manželka, Elenka. Moc mi teší, go. Ti dar, ktorý Ponúkli mi v telke ďalší kšeft. tvoj čar dá srdc. Smiech, zohreje ústa, smiech. Zarobím veľa peňazí. Zarobíš a prepíš. Nech teda hrá kapela chýrna, čar dá zvuk srdc. Poznáte ten vtip, že život je ako bábätko. Nikdy neviete, kedy sa poserie. Chlapci, čo sa deje?
Prestan trepať do nových blbosti, lebo viac na západ nepôjdeš. Tak tomu říkám pořádná pozvánka. To je jízda. Vlado, když jsme viděli tu fascinující proměnu, tak mi rovnou napadalo, co na té roli bylo nejtěžší. Dostat se do vnitřního světa Karla Duchoně, nebo pěvecký projev, nebo pohyb, protože vlastně jako ze všeho je tam něco. Pracovať s tou zvedavosťou na to, pretože tak ako som sa tešil, na čo prídem a čo obsiahnem zvnútra, takisto ma veľmi zaujímalo, ako to bude vyzerať, ako s tým budem pracovať. Takže nemyslím si, že by som to chcel oddeliť, ale práve že spojiť, že to byla komplexná příprava. Adriane, jestli jsem to správně pochopil, tak vy tam máte opět takovou docela jako přísnou roli. Už to je takový evergreen u vás, ne? Že vás obsazují do těch rolí, kde jste takový jako přísnej týpek. Že to jsou takovéhle dobové věci. No ano, já tam zastupuji takový sektor celý. V jedné osobě tam jako ten socialistický sektor. A asi mi to jde, tak mě prostě na to využívají režiséři. Ale jaká je teda ta vaše role tam, tady v tom filmu? Jestli můžeme v krátkosti ještě přiblížit. Je to námestník. No, takový námestník, Jožo. To asi radši nebudeme dál rozebírat. Myslím, ten, co teda diktuje, co měl Karol dělat. Je to, jako, který ho tak jako v vozovkách, jak se říká, pase. Jakože se stará o něj, ale taky mu říká, jako, kde má strop. A co jde a co nejde, aby... A samozřejmě se na tom přiživuje. Samozřejmě z toho žije, z jeho slávy a jak to už bývá. Dneska jsme tu měli rozhovor na téma umělé inteligence a její využití v terapii. Evidentně má využití už i ve filmu. Vy jste ji použili. Na co konkrétně? Na hlas. Duchoňov, pretože my máme tam použité pesničky, ktoré mohli byť použité iba ako originál. Je to asi 5-6 pesničiek a tým pádom sme hľadali ako keby cestu, ako Vladkov hlas priblížiť k tomu Duchoňovi a hľadali sme presne aj tú farbu, keď bol starší a keď bol mladší a s tým sa ako keby skúšali sme, čo je použiteľné a čo nie. Vy jste nejenom, že zachovávali ty místa, třeba studio, kde skutečně nahrával písničky, ale taky ty choreografie. To pro herce musí být šíleně náročný, ne? Že vlastně v tenhle moment takhle pozvednout ruku, teď udělat krok, vlastně jako to načasování. To je přeci jako daleko víc zkoušení, než se jenom naučit, nebo v uvozovkách jenom naučit text. My jsme z divadla na to vychovaní, baví nás to a právě ta detailná práca je to chutné na tom, na čo sa človek teší, na čom sa popálí, vráti sa k tomu, chcem to opraviť, chcem to urobiť lepšie. Veľmi nás to bavilo to pozorovať, sledovať, učiť sa to z videí a z materiálu. Petre, a je to tak, že kdybychom to 1:1 porovnávali s těmi snímky, takže že to jako opravdu bude jak... Určite nie, pretože existuje isté práva tých ľudí, ktorí na tom pracovali vtedy, takže my sme vlastne vytvárali niečo, čo sa tomu môže podobať. Jasne. To vlastne ako pripomíňa aj tú dobu. Zároveň to, že jste točili na těch skutečných místech, kde teda Karol Duchoň byl, působil, může to zase ještě víc umocnit ten zážitek a víc vtáhnout lidi do té doby? Neviem, či to umocní, pretože tým ľuďom to nič nepovie, ale je to vlastne, že hľadali sme také lokácie, ktoré by boli presne práve k tej dobe, v ktorých vlastne v tých 70. a 80. rokoch pretože sú pamätníci, aj ja už sa tak považujem, že ktorí si vlastne pamätá presne také tie miesta, ako to vyzeralo a hlavne ako tú dobu, aké vtedy boli estrady a čo sa púšťalo v televízii a to bolo ako keby dôležité. Na úvod jste zmiňoval, že bylo důležitý, jak to uchopíte. Už z toho traileru bylo vidět, že jste se nezaměřovali jenom na ty pozitivní stránky, že jste otevírali i tu méně veselou část, ty démony. To je život. Karola Duchoně. To je proste, keď máte speváka, ktorý v 35 rokoch zomrie, tak neočakávate, že viedol úplne zdravý životný štýl. Ale je to vždy aj spojené s takoutou sebadôverou, takoutou istotou, ktorú máte, alebo s tým okolím, v ktorom žijete, pretože zrazu ten alkohol bol a myslím si, že aj v súčasnosti je ešte dosť veľkým ako keby činiteľom toho, ako ovplyvňuje tie ľudské životy. Zároveň je tam ale nebezpečí, abyste to neuchopili až moc negativně, ne? Aby, řeknu to hloupě, ale aby to nebyl film o alkoholikovi. Víte, jak to myslím? Na to si musíte pozrieť celý ten film, pretože to, že niekto pije, je treba vychádza z nejakých predpokladov alebo z nejakej situácie, ktorú zažil.
Ale ten alkohol nie je ako keby, tak jak aj v súčasnosti, nie je ten nosný v rámci toho príbehu, ale je dôležitý pretože vlastne ukončil, alebo bol jeden z tých dôvodov, prečo skončil ten jeho život tak, ako skončil. A tým pádom ho nemôžete odtiaľ dať preč. Pretože potom, ako budete vysvetľovať divákovi, že dal si jeden pohárik a skončila celá jeho kariéra. Dnes tedy slavnostní premiéra, tak držíme palce od zítra, na to můžou diváci zajít do kina. Ďakujeme.